Moje meno je Ferbot. Moje meno je Lukáš. A my vás vítame na našom channeli. Na tomto channeli by sme chceli hlavne natáčať toto dva. 7 Days to Die a možno Warframe. O tom bližšie gram. Dota 2 to asi nemôžem bližšie objasňovať, nemusím teda, nemôžem. Nemôžeš. Potom 7 Days to Die je to survival hra o zombíkoch, niečo na spôsob Minecraftu. To tiež budeme natáčať. A Warframe to nie je taká populárna hra, neviem či to vôbec niekto nás pozná. Ale Ja to poznám. možno budeme natáčať. No. Chceš tomu niečo povedať? No asi ani nie. No tak teraz ideme si natáčať Dotu. Hej? Dobre, tak vravíš, tak dobre no. Tak ideme natáčať tu. Tak zatiaľ čaute.